Takže čau, čau, ja moje meno Slenderman a dneska vás vítam pri ďalšom videjku. Toto bude poniekuť špeciálny odkaz, lebo budem natáčať v nedeľu, neviem či budem, keď nie, dávam určite vedieť vlastný song. Takže určite máte na čo tešiť a ja budem vám rád, keď mi zanechajte sem odber a lajky. A napíšte mi dole do komentárov návrhy, aký song by sme mohli natáčať s Loserfieldou samozrejme. A až tú GoPro kamerou ju budem natáčať, neviem či ju budem mať, ale určite keď áno dám vám aj, tak budete už to vidieť podľa tej atmosféry, tady mám takú škaredú atmosféru, to môžete vidieť. A ja sa na ňu teším a ja dúfam, že sa aj vy budete tešiť a ešte niečo dúfam, že budete sa baviť pri tých videách, keď áno, dajte mi ideu do komentárov, či sa vás to bavilo, alebo nie. Ja sa s vami lúčim a za nech like a odber a dole máš môj e-shot, obchod, to znamená, že mám tam merč, tak to je trička a také veci. A ja sa s vami lúčim u ďalšieho videa a na nech mi like a odber a dole máte aj komentáre a v popisu ešte máte môj Twitter. Ahojte a zatiaľ čau. A daj lajky a odbery. Čau.